poriadne petardy tu dávame, petardy brosky. Vítajte v Ukrajine, ako sa máte? Vítajte v Ukrajine, ako sa máte? Není náhodou deň? Nie, Kokos. nie. No, mne sa zdá, že... Toto je typická noc v Ukrajine, toto si podrží na nás. No to je pravda. To je typická. Padli rukavice! Tam už to niekto tiež odpaluje. A zapalujeme ďalší kombat. No, a čo s tým? Šampanské však napísal. Však daj si ešte nový rok. Ide to. Ide to. Vítajte v Ukrajine. Nový rok. Ahoj, Zlatko. Vy kde máte to šampanské? Ja neviem. Aj tebe, Filipko. Tu si dajte, s Lukásom si dajte. A kde je posledný? Martina Mučiku? On nemá rád ohňostroj. Lej, to takto do seba. Chyťte si. Takto. Fitko, chceš aj ty takúto? Chceš Do koho to natáčať? mám namieriť? Nemier na nikoho, môžeš to zapáliť. Máš zapáľovať? Kde si uchyť do ruky, daj aj Kde je? mne. Zdenko to vydruh. Ja idem. SOS. No, daj. Počkaj. Hlavne nie do toho stromu. Nevadíky, zapalíme na fyziku. Kam tu dávaš? Však podpalíme stromy. Budeme jak tvoj kamoš, čo si na letisku zabudol tú tašku, čo tam pyrotechnici. Čaute.